Ty si zase čo? Ďalšia kreatúra vyzerajúca, ako by si ju na Zemi zabudli mimozemšťania. Alebo ju vo svojom laboratóriu vytvoril šialený vedec, ktorý počas experimentu trikrát zmenil názor na to, čo chce vlastne vytvoriť. A krátko pred ukončením experimentu na to zabudol úplne. Toho vie, niekto by možno namietol, že je to vlastne pekné zviera. No niekto prešiel autom, potom cúvol a celý proces trikrát zopakoval. Schválne, uhádneš, kde to má hlavu a kde ústa. A akému dnešnému zvieraťu je to príbuzné? Vítaj v mojom seriáli o najprapodivnejších prapotvorách praveku. Volá sa Coturnocystis, zmeral asi 10 cm a žil v moriach pred 500 až 450 miliónmi rokov. Paleontológovia si 100 rokov lámali hlavu jeho asymetrickým telom a nevedeli ho zaradiť do žiadnej zo známych živočíšnych skupín. Čoho vznikla chybná interpretácia, že Coturnocystis mal konečník tesne vedľa úst, alebo mozog vnútri chvosta. Tvrdenie o mozgu vnútri chvosta dodnes straší na sociálnych sieťach u tvorcov, ktorí sa neunúvajú svoje témy rešeršovať, alebo si ochotne nechávajú scenári vyhalucinovať umelou inteligenciou. Jeden strach so mnou vám nič podobné nehrozí. Ja ešte stále neviem ovládať ani len počítač. Keďže mám pokazenú kalkulačku, toto video nahrávam na guľovočkové počítadlo. Ale späť k našej pravekej potvore. V roku 2019 sa podarilo nájsť výborne zachované fosílie Coturnocystisa, na ktorých sa zachovali aj mäkké tkanivá. Ich výskum odhalil, že Coturnocystis bol ostnatokožec, čiže vzdialený príbuzný morských hviezdoviek. Táto časť teda nebola chvost ani stopka, ktorou mal byť prirastený ku dnu, ako sa nazdávali niektorí iní výskumníci. Namiesto toho to bolo niečo podobné ramenu hviezdovky. Coturnocystis sa zrejme plázil po morskom dne ramenom napred, podobne ako hviezdovka, a práve týmto ramenom chytal potravu, ktorú potom presunul do ústneho otvoru, ktorý sa nachádzal tu. No a potravu eventuálne vyexkrementoval otvorom, ktorý sa nachádzal tu. No a hlavu, samostatnú vyčlenenú hlavu, Coturnocystis nemal.